Čiže kombinácia týchto čítaní je jasná. Jozef egyptský a podobenstvo Ježišovi, ako ho zabijú. Je to súzvuk týchto dvoch čítaní veľmi silný. Splývajú tieto čítania až dokopy a istým spôsobom hovoria o tom, že jednoducho, keď je niečo veľmi dobré, tak ako veľmi také vznešené, alebo urodzené, alebo čisté, alebo sveté, alebo neviem, ako to označiť, to ako dobre opísať, tak môže to niekedy dráždiť. Že to dráždi hriech. Dráždi to hriešnosť. Našu hriešnosť to dráždi. Hej. Tá naša hriešnosť niekedy není vydražená hriechom, ale dobrotou, alebo svetosťou. Toto dokáže nás vydráždiť až do takých rozmerov, že sme schopní odstrániť to dobré alebo to čisté. Tak ako to urobili Jozefovi bratia, otec nebol úplne nevinný. Nebol to hriešnik, tak ako aj my, ale nejakým spôsobom prezentoval čosi Božie alebo čosi čisté. Kdežto Ježiš Kristus, ktorý je symbolom toho podobenstva v tom čítaní evanjeliovom, tak ten Ježiš Kristus bol naozaj ten dokonalý. A tá dokonalosť môže byť dráždivá pre hriešnikov, pre hriech, pre tú špinu, ktorá je v nás, pre tú našu hriešnosť. A ono je to aj dobré asi z toho uhla pohľadu, že viete, potom tí Jozefovi bratia sa dajú na pokánie a potom už keď Jozefa stretnú v Egypte ako toho správcu, tak už proste majú úplne iný postoj k tomu Jozefovi. Že hriešnosť musíme zabiť v sebe, musíme ho nejako riešiť. Že neriešená hriešnosť alebo nedostatočne riešená hriešnosť je nebezpečná pre nás. Ona môže zabíjať. Ona má túžbu zabíjať, ničiť dobro. Ak neriešime tú hriešnosť, a presne post je o tom, že rieš svoju hriešnosť, lebo ak ho nebudeš riešiť, tak budeš zabíjať. Budeme zabíjať, či už je to zabíjanie žiadostivosťou, zabíjanie žiarlivosťou, zabíjanie pýchou, zabíjanie porovnávaním, zabíjanie neprajnosťou, zabíjanie nenávisťou, neodpustením. To sú všetko tendencie hriechu, ktoré majú moc zabiť, odstrániť, zlikvidovať, poprieť, zničiť človeka, aj zdegradovať človeka, alebo ho doslova zabiť, odstrániť z blízkosti, neodpustenie. Hej, to sú všetko veci, ktoré v nás rezonujú a sú plodom našej hriešnosti. Ak tá naša hriešnosť má daný chod svojvoľný, alebo ak tá naša hriešnosť nie je dostatočne riešená, no tak ona sa bude realizovať. Len žiaľ, najhoršie na tom je to, že koniec koncov my najviac neublížime tomu Jozefovi alebo tomu Ježišovi, ale sebe. Lebo hriešnosť najviac bude zabíjať nás. My ho môžeme nehať realizovať na druhých, aby zabíjala druhých, ale ona sa najviac bude realizovať smrťou na nás. Aj keby boli zabili Jozefa, tak oni by boli vlastne zabili najviac seba. Na to už prišiel ten Júda, ktorý radšej ho nehal predať. A keď zabili Židia Ježiša, zabili seba. Prekliatie stiahli na seba. Židovský národ. A nie najviac ublížili Ježišovi Kristovi. Čiže ten sebazničujúci efekt hriechu, ktorý dovonka, do okolia ničí, tak on nezničí najviac to okolie, ale najviac zničí ten hriech seba. Až večne môže hriech zničiť seba. A toto je nebezpečenstvo hriechu, ktorý číha v nás. A my s týmto hriechom poďme niečo robiť, poďme ho zničiť. Poďme ho zničiť naozaj tým čistým. Nepoďme ničiť to čisté, dneska oslavujeme čisté Ježišovo srdce. A to, že sa my dávame ako hriešnik do jeho srdca, tak nechce zničiť jeho srdce, ale chce zničiť hriech v nás. To zasvetenie Ježišovmu srdcu, to danie sa do Ježišovho srdca není to, že ničíme to Ježišovo srdce. Oči je čisté, oči je sveté, oči je dokonalé, ale ničíme tú hriešnosť v nás. Toto je jeden zo spôsobov, ako
sa zaoberať sebou, ako sa zaoberať svojou hriešnosťou, ako nedať šancu svojej hriešnosti, aby zabíjala. Ako túto hriešnosť zabíjať. Hej. Musíme byť aktívni k našej hriešnosti. Aktívne ju ničiť. A hovorím, prvý piatok je šanca, ako aktívne ničiť svoju hriešnosť, aby sme nemuseli potom plakať nad skutkami našej hriešnosti, nad tým, čo všetko ona vyprodukovalo, tým, čo všetko ona poničila. Aby sme nemuseli potom spätne robiť tie pokánia do toho, čo si v tej chvíli možno neuvedomujeme a ani nevidíme dôsledky tej hriešnosti, ktorá sa realizuje v danej chvíli, ale potom neskôršie človek na neskôr v čase smrti uvidí, tú katastrofu, ktorú svojou hriešnosťou narobil. Ale keď začneme teraz už robiť pokánie, nemusíme čakať na smrť, teraz sa dáme do toho Ježišovho srdca, tak aj teraz uvidíme mnohé veci, také, ktoré doničila naša hriešnosť. A nie je to zlé, je to spätné pokánie, ako spätne vyžehliť. A potom z toho Ježišovho srdca vyžehlíme tie veci, ktoré sme poničili, pretože sme ešte nedostatočne zvládali svoju hriešnosť. Nemali sme ho dostatočne poriešenú. Aj preto sa dávame do Ježišovho srdca. Aby bola šanca poriešiť to, čo ešte v minulosti, ako viete, aj tí Jozefovi bratia, už potom, keď dozreli, keď boli v tom pokáni, keď mali pod kontrolou vlastnú hriešnosť, tak už potom im bolo ľúto, že urobili to, čo urobili aj s Jozefom. Už bolo ľúto. Ale keď už boli v tom pokáni, keď už sme v tom pokáni, v tom Ježišovom srdci, tak proste tá lútosť vyžehli tie naše lúpenia, tie naše zabitia, tie naše neprávosti, ktoré sme dorobili v živote, pretože sme ešte nemali pod kontrolou v dostatočnom pokáni vlastnú hriešnosť. A tak, bratia a sestry, vážme si tento deň. Deň prvého piatku je darom. Je darom pre naše srdce. Je darom preto, aby sme zabránili našej hriešnosti ničiť a ak sme nezabránili dostatočne našej hriešnosti ničiť, aby sme vyžehlili to, čo naša hriešnosť už zničila.